Týždenný maratón akcií pre detí k Medzinárodnému dňu detí všetci úspešne absolvovali. Deti, rodičia či učitelia. V materskej škole v Žarnovici už v stredu rodičovská rada pripravila pre najmenších program aj s veľkým darčekom pre škôlku. Po minulé roky bolo MDD riešené formou sladkosti balíčkov, ale toho roku sme sa snažili to zmeniť a urobili sme takú zážitkovú časť, kde bol kúzelník, tvarovanie s balónikov a tú druhú časť sme zase takú materiálnu, aby deti mali spomienku na toto MDD. Kúpili sme lokomotívu s tým, že každý rok sa bude prikupovať ďalší vagónik, keďže je to dosť finančne náročné, každá jedna zostáva. Prvý vagónik, respektíve lokomotívu, zakúpenú z 2% vyzbieraných od rodičov, si slávnostne prevzala pani riaditeľka v tento deň. Očividne deti zaujala a na zväzenie sa stáli rady. Prišiel k nám taký vláčik. Máme tu všelijaké deti, ktorým sa to páči. A každé dieťa vlastne si sadne do vláčiku a sa vymení s tým druhým. No, ja by som tam chcel ísť a chcel by som ešte, aby som tam šoféroval. Presne 1. júna na Medzinárodný deň detí už tradične na Voznickom rybníku prebehli rybárske preteky pre najmenších. Išlo už o jeho 11. ročník. Keď v minulom roku sa zúčastnilo len 22 mladých rybárov, tak tento raz to bolo len 22 v prvej kategórii, to bola kategória od 6 do 9 rokov a ďalší 14 kategórií B od 10 do 15 rokov. To znamená, že tento rok bolo 36 súťažiacich, cez percentá z minulého roku je to vyše 163%. V kategórii A sa najviac darilo Markusovi Vuongovi z 1. A triedy základnej školy na ulici Fraňa Kráľa v Žarnovici, ktorý získal 90 bodov. A v B kategórii Andrejovi Pavolovej z 5. A triedy, taktiež zo základnej školy na ulici Fraňa Kráľa v Žarnovici, ktorá získala až 447 bodov. Väčšina miest a obcí na Slovensku si hlavné oslavy pre deti nechali na víkend. V Hodruši Hámroch už v sobotu ráno desiatky detí absolvovali niekoľkokilometrový rozprávkový chodník lesom. Samozrejme, aj tu museli deti plniť pri jednotlivých rozprávkových postavičkách úlohy, ktoré im zadali, a tak pre svoju skupinu získávať cenné body. Všetci nakoniec skončili na ihrisku. Dnes na celý deň obecný úrad a zanietení rodičia, tety, ujovia a naši hasiči pripravili rozprávkovo športový deň našim deťom v našej obci. Prichystali sme pre nich rozprávkovým lesom, kde nás čakali rozprávkové bytosti, a tu, ako máte možnosť vidieť, na športovom štádione momentálne súťažíme zručnosti a nás potom čaká neskôršie. Hasiči nám ukážu útok a krásu železného muža hasica. Potom ešte nás čaká súťaž na kolobežkách, bicykloch, odrážačkách. To je taký program. Potom nás čakujú samozrejme dobrý guláš a palacinky. Boli tam všelijaké hry. Prvá bola, že sme boli na knihách. A druhá bola ešte, že na nebezpečenstve. Páčila sa mi teraz toto súťaženie na bicykloch, aj tie rozprávky, čo sme išli od nich, bolo to pekné všetko. No, tu najviac dole sa mi páčili bicykle, ako sme jazdili, a tam hore, ako sme súťažili. Ja sa najviac teším na tie palacinky. Áno, prečo? Lebo budú sladké. V tom istom čase v Žarnovici sa už na centrálnom detskom ihrisku rozbehol celodenný program pre deti. Krásne počasie a rozmanitý pripravený program prilákal stovky detí s rodičmi. Toto ihrisko, hádam, ešte také plné nebolo. Odhadujem, že počas celého dňa sa tu vystriedalo minimálne 400-450 detí s rodičmi a zo strany usporiadateľa. Ja si myslím, že môžeme byť spokojní. Samozrejme, záleží, čo na to povedia občania. Iste sa stále je to v čom zlepšovať. O 10.30 deti pobavil Polepetko v divadielku pre najmenších a v zápäti na to sa rozbehol detský tanečný workshop.
Mestský mládežnícky parlament a občianske združenie Laura priebežne pre deti organizovali rôzne súťaže, maľovanie na tvár a iné zručnostné aktivity. Potom po obede pokračoval program kúzelníkom Myškom, ináč menom Michal Ďurovič z Novej Bane, ktorý tu naučil deti kúzliť alebo priučili sa kúzliť. Potom nasledovala ukážka práce príslušníkov policajného zboru. Na to si mnohí zgusli, najmä keď počuli húkačku a svetlá. Mohli si vyskúšať, ako je to chodiť s okuliarmi, ktoré vlastne znázorňovali určité promile. Detské, žiaľ, čo sa týka detské dopravné ihrisko, sa nám niecelkom vydarilo, pretože práve začal fúkať taký silnejší vietor, ale za to si deti mohli vyskúšať s pani policajtkou, inžinierkou Líviou Filusovou zo Žiaru nad Hronom. Rôzne otázky dostávali, čo sa týka dopravnej výchovy. Do večera nasledovalo ešte mnoho aktivít. Ukážky bike racing týmu, tanečné kreácie krúžku Centra voľného času L plus L alebo kapely základnej umeleckej školy Limetka. Samozrejme, veľký úspech zožal aj skákací hrad. Najviac sa mi páčilo maľovanie na tvár. Prečo? To bola super zábava. Tam sa mi páčili tie také tvorivé dielne a teraz títo policajti. Tak za to aj, že moja mamina je policajtka a ešte aj, že sú tu, že si môžem otestovať, ako je na motorkách a také. Najviac sa mi páčilo to tancovanie, čo sme tu tancovali. Lebo sme sa učili také latinské tance. Aj rôzne iné združenia, organizácie, školy či hotely v okolí sa snažili pripraviť pre najmenších aspoň jeden deň zábavy. To, čo sme vám ukázali my, je len malá uchutnávka toho, čo si môžete pozrieť dokonca až v dvoch častiach koncom mesiaca v našej publicistickej relácii Nekomentované.